Toto je modrá fixka, áno? Ja teda sa rozhodnem ju dať Santiagovi napríklad, poviem, toto je modrá fixka. Santiago sa ma spýta, toto je modrá fixka? Áno, toto je modrá fixka. On povie, jaj, to je modrá fixka, zoberie si ju. A pošle ju s tým to ďalej, áno? Teraz vám to skúsime... Už to poznáte? Pod iným názvom, my to poznáme to kečup. A poznáte to viacej všetci? Ale to nie je kečup, ale... Dobre, tí, čo to poznáme, je fajn, takže ideme na to, hej? Toto je modrá fixka. Toto je modrá fixka? Toto je modrá fixka. Ja, tak toto je modrá fixka. A podáme ďalej. Toto je modrá fixka? Áno, toto je modrá fixka. Ja, tak toto je modrá fixka. Ja som toto je modrá fixka? Toto je modrá fixka. Som to známy, nie, opýtať sa. Nevadí, pokračujem. A ďalej? A ďalej čo? Tak ešte raz skús, dobrý, toto je modrá fixka. Toto je modrá fixka. Toto je modrá fixka? A? Áno, toto je modrá fixka. Jaj, toto je modrá fixka. Toto je modrá fixka. Toto je modrá fixka. Toto je červená fixka.